Ideme fotiť. Ukážeme cigánom, ako sa plnia črevá. Ty vidím, no. Ukáž? Nevidím, ukáž. No. Počkaj. Daj si ich na... Teraz ukážeme, ako sa plnia črevá. Takže táto je taká extra, vidíte. Táto bude taká extra. Vidíte, dáte tam špárátko na konci. Dali sme tam zemiak nastruhaný. Troška cibule. Cesnačík, korenie, sol, vegeta, majoránka a šupsty. To bude maxi. To budú maxi. Zase taká odložka. No, aj táto je veľká. Daj sem nož. Nožík. Také dlhšie si dáme na poli. Oni. Chodí otvoriť záchod. Chodí otvoriť Simona. A zapni svetlo. Ja nezapnú šveko. Pociká sa! Vidíte, jak sa to plní? No, seko. Tak, a už sme naspäť. On ide do vody. Ide dolu, no. Nie, že vyjdu von. Ty si hnúzec. Šuk. Ty si šuk. Otvor. Krásne sa nám napočili. No, to bude ale dobrá večera. Budeš papať Goja? Nebudem. Prečo? Ochot má, ja vás pijem, hej? Dobre, ochutnáš len dobre. A tu už máme ďalšiu. A tu to vyzerá v takom stave surovom. Pekne to vyzerá. Ale venujme sa plneniu. Vidíte, jak sa to plní? Hej, nič mi nejde. Čo? A čo, to nevidíš, že ja nahrávam? Ty si už naozaj chorý chlap. Pokúmi, ja si dám. Budeš papať Goja? Hej? Budeš papať? Tobie. A ten, wow. Co? Ešte koľko sú to? Už tak zajku, hej? Musíme ešte skontrolovať. Dve kusy. No, to neviem, kde ich naplňujú. Tak a to je záverečná.